Zdravím vás a prajem vám pekné poobedie. Tak ako aj minule, budem sa vám prihovárať s problematikou súčasnej politiky a najmä záležitosťami okolo covidu a nejednotnosťami postupov, že čo robiť, čo je dobré a čo zlé. Tak vieme, že v súčasnosti prebieha neskutočne veľká agitácia občanov Slovenska na to, aby sa dali zaočkovať. Čiže nie je to už len agitácia starších ľudí, ale je to agitácia už smerujúca na študentov ZDŠkárov a momentálne majú v pláne očkovať o 12 rokov. Čiže deti v podstate, ktoré nemajú príznaky a mládež, a oni ich chcú očkovať vakcínami, o ktorých sa ani nevie, čo to bude robiť v budúcnosti. Hej. Takže to je taký prvý plán. V druhom pláne, v ich reklamách a v propagačných letákoch, už napríklad Pfizer, BioNTech a tie ostatné očkovacie firmy, tvrdia, že by radi očkovať už deti od 6 mesiacov, dokonca sa objavili aj také ich oficiálne tvrdenia, že teda hneď po narodení, však prečo nie, však deti sú vo vývoji, tak im treba dať do tela niečo neznáme, ktoré z nich spraví. Nevieme čo, mutantov, zabije ich, budú mať nejaké zvláštne choroby. Takže o tomto nikto poriadne nič nevie. Nevie, vie, aj vie. Prečo vie? Situácia je totiž to taká, že hlavne tieto mRNA vakcíny boli už použité pri pokusoch liečiť SARS, MERS, pričom pri očkovaniach tými mRNA vakcínami im napríklad tie pokusné fretky v podstate všetky podochli. Ďalej mRNA vakcíny, nie vakcíny, ale táto genetická liečba založená na tomto princípe sa napríklad používa alebo skúšajú používať pre špičkových športovcov, kde títo potom môžu dosahovať síce vyššie výkony, ale hrozí tam predčasná smrť. Takže toľko k tým mRNA vakcínám. Ešte raz si pripomeňme taký základný fakt, ktorý už v podstate aj oficiálne médiá potvrdili, že teda tento COVID-19 vírus nie je nejaká hrádka prírody, nie je to netopierý vírus, ktorý sa náhodou vďaka nejakej tejto nečistej manipulácii dostal z netopierov na ľudí, ale je to záležitosť vývoja, výskumu, ktorý bol zadaný Faustim, podiela sa na tom Gates a kto vie, kto ešte z tých miliardárov. Pričom vieme, že to mali Spojených štátov zakázané robiť tento výskum, v 2015 ich stade poslali preč, im to zakázali, napriek tomu sa presunuli do Wuhanu, kde získali za vlastnejší peniaz výskumníkov z Číny. Pričom tam ešte 2018 bola veľká kontrola, pretože sa vedelo, že pracujú na niečom, čo je nebezpečné pre celé ľudstvo. Čiže vedelo sa o tom, tento Fauci ďalej funguje vo funkciách za tohto Bidenovej vlády, pokračuje tam ďalej, zhrabúva si miliardy a ľudia trpia. Čiže je tu vírus, ktorý vyvinuli na zákazku, však ako tá Peková povedala, že to je tá kombinácia tých troch vírusov, čiže to je vlastne ten netopierí, plus je tam zložka zo SARSu, aby to bolo smrteľné, a zložka z HIVu, aby to bolo neliečiteľné, hej? Že to poškodí imunitu a ťaha sa to človekom dlhé roky, až to kiaľ nezomrie. Takže toto je ten COVID vírus. Takže a od týchto ľudí, vlastne tých, čo zadali vývoj tohto vírusa preto, aby redukovali ľudstvo, ako sa sami vyjadrili v tom Davose a na iných tých ich mítingoch týchto miliardárov, hej, toho klubu Bilderberg a iných, hej, a v Davose, jasne to povedali, 15-16% Gates povedal, redukcia ľudstva je ich cieľom v dôsledku akože správnej politiky vakcinácie. Takže o čo im ide? Ľudia tomu stále nechcú uveriť. No tak neverte, uvidíte po čase, po rokoch, po troch,
možno do 10, ale ja typujem skôr do tých 3 rokov. Takže vidíme, že je to pravdepodobne fakt tak s veľkou, veľkou pravdepodobnosťou, pretože už aj hlavné médiá mainstreamové, ktoré kúpil tiež ďalší miliardár Soros, ktorý s nimi aj drží, aj nedrží, tak už sa vyjadrili, že je veľká pravdepodobnosť, že teda už ešte oveľa väčšia, že fakt je to teda únik z labáku. No však keď nultý pacient, tá výskumníčka pracovala v labáku, Číňania ho zatlkali, nakoniec sa predsa ukázalo na tých fotkách, že tam stále v 2018 robila, aj keď tvrdili, že v 2015 nie. A prví pacienti boli cestujúci, ktoré sa preukázalo, keď ich dotrasovávali, že teda chodili na trase metra do Stržnice do inštitútu virologického, do Wuhanu, hej. Čiže tam chodila aj tá výskumníčka, hej, aby... No. A tí ďalší prví. Takže dôkazy sú jasné. A teraz ľudia od nich, v podstate Fauci má aj tú Modernu, kde je hlavný vlastník, a ďalší spoluvlastníci cez tú skupinu, takú finančnú, alebo ako nazveme BlackRock, sú zase tiež Microsoft, Bill Gates, tam je Bezos, Amazon, Facebook, dokonca som počul, že Apple tam je, hej. Čiže a títo sú zase spoluvlastníkmi vlastne tiež aj tej Moderny, Pfizer, BioNTechu, AstraZeneca. No takže tieto liečivá, čo bereme, tak bereme vlastne od tých, čo nechali vyvinúť vírus s jasným účelom. Ľudia si myslia, že keď médiá nám stokrát tu denne opakujú, že ako je dobre sa zaočkovať a len očkovaný, hej, teda je slobodný a môže cestovať, tak že to je aj pravda. Čiže keď vám tu v priebehu 5 minút, ako počúvate správy, 8-krát ukážu nejakú vakcínku, že aká je to almázia, aká je to super, že už potom môžete lietať kade tade a nebudete mať problémy, tak ste na omyle, hej. Smutné je, že aj naši politici v podstate sa dostali pod vládu takisto týchto médií, že politiku im tu diktujú nejaké na nejakých týchto amerických a iných ambasádach, že čo ako robiť. Pri tomto ani není celkom politika Spojených štátov. Hej, prečo? Lebo síce Biden je prezident, ale v 22 štátoch z tých 51, či koľko ich je momentálne z amerických z USA, vlastne sú tam v čele republikáni a republikáni zakázali v týchto štátoch napríklad prenasledovanie alebo diskrimináciu neočkovaných, čiže žiadne očkovacie pasy a certifikáty a podobné veci. Dokonca tam sú tiež aj zrušené nosenie rúšok. A ešte, ako viem, tak na Floride je dokonca zákaz učiteľom, učiteľkám učiť na školách tým, čo boli očkovaní. Prečo tí, čo boli očkovaní? Lebo tí roznášajú vírus COVID-19, pretože sú zaočkovaní, nemajú príznaky a pritom to roznášajú. Hej? A ešte druhá možnosť je aj, čo sa hovorí, že tehotné ženy by sa mali vyvarovať vôbec prísť do kontaktu s očkovanými, pretože oni vylučujú tie spajky. To je, sú tie ako koncové časti, tie proteínové, tých vírusov, ktorými sa oni prerážajú všelijak do buniek. A tam sa to dá dohľadať, presne tým princíp. No a tieto spajky sa môžu chovať podobne ako tie priony v tých chorobách, v tej chorobe šialených kráv, ktorá tu ako dosť tiež ničila najprv dobytok a potom v Británii dosť aj ľudí, no u nás až tak nie, našťastie. Takže tak, takže aj v samotných Spojených štátoch je v podstate polovica, alebo taká zatiaľ menšia polovica tých jednotlivých štátov priklonená tomu neočkovaniu a tej politike tej nediskriminácie, pretože vedia, veď aj Američania vedia, že kto je za tým. Tí to najlepšie vedia, lebo tam majú tých vlastníkov, tých firiem. Čiže tam je veľa tých zamestnancov, tých, čo vedia, kto čo, ako podniká, do čoho investuje a prečo, akú má politiku. Takisto napríklad si všetci myslia, čo sa zaočkovali, že hurá, sloboda. No ale čo som počul od leteckých spoločností, prišli správy, že tí zaočkovaní tam nejako často zomierajú na palubách v dôsledku tých všelijakých zrazenín, infarkty a porážky a podobne. Takže tam človek vyletí do veľkej výšky, zmena tlaku, plus tam
sú v podstate takí polonehybní, tí cestujúci, hlavne v tých ekonomických triedách. No a potom tam aj bežne dochádza raz za čas, že teda niekto chytí nejaké zrazeniny alebo tam zomrie následkom vlastne toho nedostatku pohybu a to, že to zblokuje krv a vytvárajú sa teda tie zrazeniny. Čo ešte také ďalšie povedať, že aké sú to almázie, tak dávno je tu podozrenie, že aj testovanie nie je košer, lebo pretože už aj podobným spôsobom, ako sú AG a PCR testy, sa vykonávajú vlastne aj nazálne očkovania, čiže nevieme, do čoho sú tie tyčinky namáčané, hej, z čoho sú zložené, alebo možno aj vieme, lebo na základe nejakých rozborov a fotiek sa aj zistilo, že môže to byť aj v tých rúškach, aj teda v tých respirátoroch a plus tých testovacích tyčinkách, pretože všetko to ide niekde z Číny, to nevieme, kto to vyrobil, pre koho, za akým účelom a tak ďalej. No a tak, čo som videl, tie zábery, fotky, videá, tak sú tam takzvané v tých tyčinkách, ktoré sú duté, tak je tam napustený takzvaný hydrogel. Hydrogel to je taká špeciál tekutina, to je aj vojenský, aj civilný výskum. Je tam obsah lítia, čo robí tento hydrogel. Keď sa dostane napríklad potom na sliznice v dôsledku tej vyššej teploty, tak tento hydrogel aj s tým lítiom v podstate sa na bunku prisaje a vytvorí také ako antény. Čo to znamená? No, znamená to, že cez tieto antény sa dá tá bunka riadiť, alebo bunky riadiť, dajú sa im dávať pokyny na to, čo majú robiť. No keď si myslíme, že to tak neexistuje, že sa to nedá, no dá sa to, pretože tieto veci sú už odskúšané napríklad na chrobákoch, kde teda dali im tento hydrogel s tým litium a tak ďalej, čo tam má byť. Vlastne to sa pripojilo na tie bunky a cez tie vlastne antény, a potom oni cez vysielačky, teraz sa to pripravuje cez to 5G, kde je ten Virtual Private Network, ktorá bude slúžiť na to, tých milión pripojení na zariadenie, hej. Čiže pekne vedeli chrobáčika ovládať. Pôjdeš doľava, doľava, doprava, doprava, budeš letieť hore, dolu a podobné pokyny. Čiže sú to veci, ktoré sú vyskúšané, čiže nie je to niečo, že aha, toto je nejaká fantasmagória, ktoré možno to bude o 50 rokov, alebo nebude. Nie, tieto technológie sú. Čiže za tým stojí DARPA, ktorá patrí pod Pentagon. Hej, čiže od Pentagonu si necháte dačo takéto, hej, do tela zavádzať. Hej, aké to má asi ciele, keď DARPA, to je vývojár samostatných robotov, ktoré dokážu na bojisku bojovať samé, alebo teda dostávajú pokyny cez internet, čiže tí Terminátori. Hej, čiže si pozrite Terminátor 1, 2, 3, 4, alebo nejaký univerzálny vojak, no a tematika v podstate veľmi podobná. Takže komu sa chcete podobať? No, chcete, aby s vás bol univerzálny vojak? No, tak to je už váš problém. Takže tieto veci sú teda odskúšané. Hej? O tých mRNA som hovoril, že teda pre tých špičkových športovcov v podstate už ten doping sa používa, založený na mRNA, len tí špičkoví športovci majú potom akože kratšiu životnosť. To je v podstate pri všetkých dopingoch, či to boli dopingy ako steroidy, alebo diuretika, alebo EPO, alebo však tie efedriny a neviem čo, tak kto to bere, skrátka si príliš ničí organizmus, čiže vytáča ho povedzme na vyššie výkony, ale tým ho aj rýchlo zoderie. To máte ako s autom tiež, keď chodíte na vysokých otáčkach, hej, tak ten motor sa skorej zoderie. Čiže o tých lietadlách som hovoril, že teda čo tam vykladajú, akože tých mŕtvych vo zvýšenej miere a tie letecké spoločnosti už začínajú niektoré rozmýšľať, teda koho budú prevážať, tých s tým COVID pasom zaočkovaných, ktorým tam budú zomierať, alebo predsa len skúsia radšej tých neočkovaných. No najhoršie je to, že u nás je už 1,7 milióna zaočkovaných, čiže to je strašne veľké číslo. Teraz vieme, že akože už povolili Sputnik, no povolili ho, hej, už je pomaly na konci tej expiračnej doby, čiže to už máte, ako keď máte jesť jogurt, ktorý je po záruke, hej, čiže a potom povedia vám, no alebo tým, lepšie povedať, čo sa nechajú tým Sputnikom začkovať, no ale to už je také, viete, ako už je viac tých vedľajších účinkov, no je, lebo keď ho zadržiavali 2 mesiace, hej, tak
stál na skladoch, možno na schvál tam ani teplota nebola tá, čo má. Možno nie, no možno v tomto sa môže mýliť, možno, že to uzdržiavali tak, ako treba a už Sputnik bude účinkovať ako treba, aj keď aj o tom sú informácie, že tam sú nejaké čipy a zasa to dá tiež dotrasovať, alebo sa do toho nejaké hackli, či je to už dôveryhodná správa, alebo nie. Neviem, môže to byť aj tá kontrašpioná, že teda potrebujú ho znemožniť. Takže všetci skoro vieme všetko, no ale tí naši politici, tí ako keby nevedeli nič. Či to je opozícia, či to je koalícia, keď si zoberieme tú koalícia, čiže tam máme Olano, tam máme Sulíka, tam máme, ja neviem, Za ľudí, PS spolu, ja PS spolu tam není s nimi, no ale ako keby aj bolo. Tak to je tvrdá politika. Áno, očkovať čím viac, čím skorej. A keď vás zaočkujeme teraz, tak v júli pôjdete druhý raz, vlastne už tretí a štvrtý, hej. Takže tam sa to znásobuje, tie účinky asi, vieš. Takže to je tak. A stále nás klamú, klamú nás o tých počtoch mŕtvych, o tých počtoch tých, čo padli v podstate na iné choroby, ale v dôsledku toho, že bol COVID a boli peniaze len na COVID a ostatných teda zanedbávali. Čiže keď mal niekto, ja neviem, tie rakoviny, ja neviem, žlčníky, ladviny, ja neviem, aké tie všelijaké problémy, tak ho posunuli na druhú kolaj, oddialovali operácie, zákroky, až milí pomreli. A tak nastúpol počet mŕtvych na dvojnásobok v týchto niektorých mesiacoch oproti minulým rokom. No horšie je, že v podstate ešte keď zoberieme aj taký ten smerohlas, hej, tak hlas, čo akože Pellegrini, to je jasný zastanca očkovania, to je to isté, čo aj Matovičovci a spol, čiže to je pod vládou iluminátov, satanistov, čiže oni len to pískajú a to hrajú, čo im tam tí zavelia, čiže to sú tí miliardári. Potom tam majú pandemickú komisiu a všelijaké súkly a neviem čo, šukl, hej, ktorí sú sponzorovaní farmaceutickými firmami, to vieme, že sú na výplatných páskach a keď nie sú, tak sa hrnú a majú prislúbené tam fleky, kde im, že ešte 2-3 krát toľko zaplatia, ako tá zo Šuklu povedala, že všetci by najradšej robili v tých privátnych firmách, ktoré 2-3 krát toľko platia, no za čo ich platia, za takéto násilné reklamy, násilné prehováranie s vyhrážaním. Čo som sa rozprával, tak niektorí ľudia, mal chorého chlapca, museli s do nemocnici ho len vtedy pustili, keď už bude zaočkovaný. Keď nie, tak nemôžete. Nemôžete. Čiže ani dokonca testy tam, akože, že máte testy, nie. Očkovaný, musí byť očkovaný a hotová. Takto všelijako nútia, presviečajú, tak ako za Hitlera, hej, Goebbels robil tie veľké kampane, aby sa tá stokrát či tisíckrát omielané klamstvo stalo akože potom pravdou. Čiže takto, takýmto spôsobom na nás útočia. No a potom tu máme Kotlebovcov, Republiku, vravím Smer, ktorí aj tak hovoria, očkovať, neočkovať. No, skrátka, ja neviem, či tam nemajú schopných ľudí, ktorí si tieto veci nevedia dopátrať, hej, a jasne povedať ľuďom, nie, nechoďte na to, je to smrť. Nie je to hneď, ale môže to byť o rok, o tri. Vieme, že tu bol liek, ktorý zaberal Ivermectin, ktorí zakazovali, znevažovali, hoci bolo 40, potom 70 štúdií, používal sa v Austrálii, vo Veľkom hneď, Bangladeš, India, kade, tade, hej, zaberalo to, ale nie, to sa nesmie, lebo to by liečilo a to, oni mali tam tie tiché dohody porobené, aby sa tu neliečilo. Tu potom sa len vo Veľkom testovalo, kde sa rozrýpali nosy ľuďom, tam sa kto vie čo pozavádzalo a potom to všetko chorelo a mrelo, hej. A plus vlastne kto vie, čo tam bolo, hovorí sa o tých parazitoch a tak ďalej, prečo možno práve ten Ivermectin zaberal, lebo ak tam boli umelo tie vajíčkania alebo čo už z tých parazitov zavádzané, či už do rúšok, či kde, alebo sa to množí, hej, v tým, že to ľudia používajú často veľa, tak sa to množí a potom, keď sa to dostane do plúc, tak v podstate človek zomrel ani nie na COVID, ale na tie všelijaké bakteriálne a parazitické infekcie. No. A človeka, ktorý liečil toho docenta Toroka,
toho samozrejme vyrazili za to, že on 8,5 z 10 vyliečil a tí ostatní 1 z 10, tak to treba takého vyraziť, hej? A zase liečia tak, že jedného na tých ťažkých formách, čo sú na ventilácii, myslím. Čiže nevedia ani tie ventilácie robiť, čo on vedel poriadne, hej, toho zákona stavia, aby ľudia mreli, chytro sa im to tam vymieňalo potom a mali za to bubáčiky, tak ako z tých mumiek, hej. Takže tak to robili, hej. Takže taká to je politika na Slovensku. Čiže minimálne okolo tých 10 000 mŕtvych, ktorí nemuseli byť, vieme, že Fíni, Nóri, tam tá politika bola iná a boli na tom horšie v októbri ako my, mali menej mŕtvych, mali tak viac mŕtvych, väčšie percento zamorenosti a my sme ich poľahky po začiatku testovania tohto hromadného, hej, celoplošného a po tých screeningoch celoplošných a po tých všelijakých nútených testovaniach sme ich ľahko predbehli a sme v čele pomaly svetových tabuliek boli. Aj teraz, stále máme ešte 10, 12, 13 a to už Británia sa dostáva na čísla okolo nuly, čo majú tam 50 alebo 60 alebo koľko, 80 miliónov do obyvateľov dohromady. Čiže to vidieť ten prístup, hej, čiže neliečiť, pchať ľuďom do nosy tyčinky, ktoré im zraňujú nosy, ubližujú a pchať do ľudí vakcíny, ktoré nevieme, čo bude robiť, či sa, čo budú robiť, či sa budú rodiť deti, ktoré budú digitálne, bez ručičiek, bez nožičiek, tak ako pri niektorých liekoch, ktoré sa takedy propagovali, ani nie liekoch, ale napríklad hormonálna, všelijaká táto antikoncepcia, podobné veci v 50. 60. rokoch a potom po pár vočkoch zrazu zistili, že čo to prinieslo, hej? Čiže prinieslo to takéto potomstvo, hej, tých, čo tieto tabletky brali, hej, proti oplodneniu, hej. Takže musíme si rozmyslieť, hej, čo, koho budeme podporovať, koho ľudia, alebo do čoho sa dáte, do očkovania, o ktorom neviete, čo spraví, kde podpíšete, že vlastne nemáte nárok na nič, keby dačo tak nič, hej. A vám to podávajú tí, ktorí sú zaplatení týmto systémom, hej, berú peniaze od farmaceutických firiem. Veď vieme, ako to má Matovič spravené cez tú trnavskú nastrčenú firmičku s tými testami. Vieme, koľko, aké strašné tisíce tam berú 20-35 tisíc za momku na mesiac. Čiže niekto tam má štátny tajomník 20 momiek, má tam 300 až 500 tisíc eur mesačne. Hej? A si myslíte, že títo ľudia vám chcú dobre? Títo chcú len sebe dobre. Hej? A pritom sú ešte hlúpi. Myslia si, že zarobia peniaze a to ich spasí. Prd. Pôjdu do pekla. Lebo to je pripravené pre týchto ľudí. Hej? Takisto, viete, ľudia ignorujú aj tú minulosť, tú najstaršiu históriu. Najstaršia história, Biblia, alebo Enuma Elish a iné spisy, jasne hovoria. Hej? A sú tam aj proroctva. Enuma Elish, to som už minule nedávno spomínal, tak tam tiež tie akože bohovia, mohlo to byť z čiast tých atlantských, tých Anunnaki, Nephilim. Tiež ľudstvo im vadilo, že ich je veľa, že sú hluční, tak hlavne ten Enlil, ten bol taký v prvý v rade, že sa mu to nepáči, že ľudí treba zredukovať. No tak najprv vymysleli vírusy, hej, že akože vírusy, no, že choroby, zošleme na ľudstvo choroby. Tak zoslali, ľudstvo akože trošku zredukovali, ale im to nepomohlo. No tak potom, čo vymysleli? Vymysleli na ľudstvo potopu. No. Takže ľudia, ak toto ešte nezabere, tak možno, že títo naši top super, ktorých obdivujete, ako Billyho Gatesa a tých miliardárov, že akí sú to šikovní ľudia, ako si pekne zarobili. Hej? Niektorí ich obdivujú aj na Slovensku, že akí sú to šikovníci. Hej? Takže môžu vám pripraviť ešte aj iné prekvapenie časom. Hej? Tak sa len tešte. Tak sa len tešte. Tak vakcína je spása podľa niektorých a sloboda. No? Takže neprajem nikomu nič zlého, ale potom ako nenadávajte už. Už ste sa sami rozhodli. Viete, keď vám niekto v televíznych správach 8-krát za 5 minút povie, že toto je dobré, to si daj a áno, len toto a nič iné, to iné nepomáha a tamto druhé, to nie, to netreba, hoci to lieči, ale to nie, neliečte sa, na čo sa máte liečiť nejakým ivermectinom. Sú aj iné veci, aj izoprinozín, potom hydroxychlorokín a ja neviem, a sú aj kombinácie napríklad ešte aj iných látok, ktoré zaberajú
Ale ako na čo liečiť? Že tu je vakcína, zázrak, neskutočný zázrak, ktorý vás spasí. Že sú tam nejaké nanoboty, čipy, ťažké kovy, hliník, čiže ortuť a tak ďalej. No však to nevadí, však my vám veríme, všetci tam idú, tak tam pôjdeme aj my. Ale sú to tie proroctvá, tak to nie len apokalypsa, čo nám povedal, akože tam ten Marian Kotleba, akože hoci mu nefandím, ale tam mal pravdu. Tam je jasne napísané, kto príjme znamenie šelmy na ruku, čiže to je v podstate očkovanie, môže byť, alebo na čelo, čiže tam tie testiky idú dovnútra do nosa, to je v podstate už ako pri čele, tak bude zatratený. Sice títo budú môcť, len títo budú môcť kupovať a predávať, čo aj tak funguje, ale pôjde do zatratenia. To tam je jasne napísané. No týka sa to nás, alebo tých po nás. No ako to sedí aj na túto dobu. Ďalej je to proroctvo Daniel, proroka Daniela, ktorý fungoval tam štvrto počas babylonského zajatia Židov. Tak ten tiež povedal, alebo že to budú časy, prestane ustavičná obeta, to aj v svetom Jánovi, tej apokalypse sa hovorí, čiže čo to prestane sveta, no ustavičná obeta, čiže omše, hej, v podstate sa nevykonávajú a to príjmanie, tá obeta sa nekoná, čiže aká to môže byť tá ustavičná obeta, viete ešte o nejakých iných ustavičných obetách, ja neviem. Ja viem len o tomto, hej, omša, sveté príjmanie a toto je tá obeta, no. A týka sa kresťanov, židovstva a tak ďalej. Hej, teda. Takže o čom to je? No. A ešte Daniel hovorí, že to bude v dobe, keď budú zhadzovať z vojska nebies. Hej, čiže to sú tie práve tie kontakty z UFO, čo sú tu a už tam tie zložky vojenstva, ako ich skúšajú a niečo sa im už podarilo tam aj zostreliť a tak ďalej. Potom to začali kopírovať, volá sa to reverzné inžinierstvo, však vďaka týmto ufám zostreleným a tým objaveným všelijakým artefaktom tých starých zaniknutých civilizácií, či už Atlantianov, Lemuranov, alebo už koho to presne vždy nevieme, tak sú technológie laserov, mikročipy, optické vlákna, podobné záležitosti. Tak to nie je len záležitosť, že akože dnešní ľudia to vymysleli. Takisto vieme, že čo Nemci kopírovali cez druhú svetovú vojnu, však mali aj to UFO skopírované v podstate. Čiže oni, hoci boli fašisti zlí, oni boli takí luciferisti, čiže oni uznávali poznania a vedomosti a tieto staré civilizácie, tých árijcov a oni ich kopírovali. Werner von Braun, si mi nemyslíte, že to mal len z vlastnej hlavy, hej? Tieto technológie okopíroval, hej? Okopírovali, použili, no a mali tam V1, V2, mali prvé tie prúdové lietadla, a boli by mali aj atomovú bombu, veľa im nechybalo, no len tam už tá presila potom z tej strany spojencov bola veľká. Takže sme trošku odbočili, no. Ja by som ešte tento môj príhovor dal také, ako také varovanie politikom. Milí politici, hej, či ste to napravo, nalavo, či sa tvárite liberálne, tak to tých teraz momentálne aj škoda rečí, či sa tvárite proslovensky, hej, veľmi si dajte pozor na to, čo hovoríte ľuďom. Ak ich budete zavádzať týmto, ako dobre je to očkovanie, aké dobre bolo testovanie a že len týmto človek môže byť zdravý, že to vlastná imunita a tak ďalej, že vitamíny, hej, D3, K2, zinoxelén a ivermektín a iné veci a veľa vitamínu C a byť na slnku, že to nie je dobre, ale že dobre je sa testovať a očkovať hlavne teda. Tak ako nepochodíte a sami na to doplatíte. A dajte si pozor, s kým sa budete spájať tiež. Ja som sa snažil tu nájsť nejakých politikov, ktorí to myslia vážne a relatívne dobre so Slovenskom, no je ich málo. Možno pán Harabín, možno nejaký iný tam, čo sú z týchto národňarských strán, no len tam všetci sú takí nejakými, pripadajú ako keby ani tak nešlo to Slovensko, ale hlavne sa tam dostať a dlhšie tam, čím dlhšie vydržať. Hej? Tak len nech sa tam držia, až ich zaočkujú a všetci potom svorne do toho roka, do troch pomrú. Takže asi tak. Takže skúste dumať.
pravičiari, ľavičiari, opozícia, koalícia, Hegrovci, Matovičovci, Šulikovci, ktorí ste sa furt len tam hadili, Pellegrini, ktorý sa pchá hocikomu tiež, nevieme kde, Fico, ktorý aj tak, on síce by sa nedal zaočkovať, ale však kto chce, nech sa dá, no, nech sa dá, nech sa dá. Ale my čo vieme, čo sme si naštudovali, tak vieme, aký osud asi čaká týchto očkovaných. Takže nech sa dá, nech sa dá. No tak nejdeme ho upozorňovať a potom čo to budeme chodiť? Len každý týždeň na dva pohreby alebo čo? Nevravím, že týchto ľudí možno ja predbehnem. Aj to, čo? Stať sa môže hoci čo. Ale ako si myslím, že teda škoda tých, čo len podľahnú propagande, že nemali časy niečo pozrieť aj v alternatívnych zdrojoch, že nejaké tie i dnes Zemavek, hlavné správy SK, alebo na nejakých fórach a cez Facebook, lebo oni majú veľa roboty. Oni majú veľa roboty, toto, na toto nemajú čas, ale na očkovanie sa prihlásiť aj z do Bystrici, do radu sa postaviť, to majú čas, hej, tam sa budú tlačiť, hej, ako hadi, hej. Pritom nevedia na čo, hej, si myslia, že aká tá almázia mňamka to je, no sú to tie almázia mňamky, no skutočne, skutočne. Takže toľko asi na dnes, nechcem sa znovu opakovať, ale rozmýšľajte, študujte, čítajte aj iné zdroje, alternatívne, s kamaráti, so známymi, skúste sa debatiť, kto vie, čo vie, o čom, kto stojí za čím, aké má ciele, akú má politiku. A podľa toho sa skúste rozhodnúť. Hej? Takže ja si myslím, že názor treba vyjadriť, ako ten mudrc povedal, keď sa ho pýtali, že mudrc, budeme dlho čakať na zmenu. No ak budete len čakať tak dlho, tak s týmto výrokom, ktorý mi niekto fajn preposlal a veľmi ma to potešilo, sa s vami na dnes lúčim a dúfam, že sa stretneme či na protestoch alebo na nejakých tých fórach a že sa teda ľudia spamätajú a začnú trošku viac rozmýšľať nad sebou, nad inými. Ďakujem za pozornosť.